zatiaľ, čo ja som sa chcel spojiť s Petrou, tak tuto vy dvaja, ako vidím, sa venujete počítačovým hrám. Áno, áno. Yeah, ale počúvajte, v roku 2015 takúto primitívnu... Stará dobrá klasika. Prečo nie, ale samozrejme dnes sú tie hry oveľa modernejšie. Dodo si priniesol aj jednu takú z Ruska, ktorú asi kúpil ešte za ruble, alebo jeho rodičia kúpili. Ja si to pamätám, tiež som mala, no počkaj, zajac, takú hru. No dobre, ale toto je vyšší level, toto je formulka, nie vajíčka. Pekne, tak nech sa ti páči, ale on nás bude informovať o úplných novinkách. Úplne novinky sú také, že dneska sa to zmenilo z tohoto, čo vlastne má Dodo v ruke, a je to také ako naozaj veľmi prenosné, na niečo také, čo má aj svoju váhu. Skúsiš si to chytiť? Aby si vedela, že ako to funguje. Zrejme aj finančnú váhu to teraz má. Teraz si predstav, že vo vlaku ideš a s týmto sa hráš, tak jednak je to ako také, dá sa povedať, že je to tácka na jedlo, tak tam to môžeš použiť celkom, ale v skutočnosti to vyzerá ako naozaj vymakaný notebook, ktorý je už teda akože určený na hru. Môžeme ukázať teda, že ako to potom vyzerá nejako. Ondra, ja som myslel, že ty sa tam púšťaš nejaký film, lebo to vyzerá tak. Áno. Reálne. To je úplne realistické. O tom to vlastne je, že tá grafika, tá musí byť taká, aby to navodilo ten efekt, že naozaj je to ono. Dá sa to potom spojiť napríklad s volantom, že človek naozaj sedí pri volante a vie si pripojiť viacero monitorov k sebe, takže toto má výstup na, dá sa povedať, niečo také, že... Ale si úspešný, všetky značky si zrazol. No tak vieš, že keď to ovládam to z tejto strany, tak ja to len ukazujem, že ako to naozaj funguje, no ale vidíš, že krásne iskry stade idú, no tak je to pekné. Ešte, na mojom by to asi trošku mrzlo, priznám sa, lebo asi nie až taký výkonný. O tom toto je, že tento notebook, alebo máme tu teda aj druhého predstaviteľa, ono, všetko sú také zariadenia, ktoré musia byť takéto hrubé, pretože tá grafická karta, ktorá je základom toho, aby to dobre vyzeralo, jednoducho nejako vyzerá a musí sa aj trocha uchladiť, takže niekedy to zvykne byť dokonca tak, že je to vodou chladený notebook. To som naozaj mal, alebo externá grafika, že k tomuto je ešte taká veľká krabica, ktorá obsahuje grafickú kartu. No a tu teda upozorňujeme Ježiška, ktorý sa chystá priniesť deťkám, alebo aj dospelejším deťkám nejaké takéto už moderné a naozaj vychytané počítačové hry, že k tomu treba aj adekvátne zariadenie, ktoré nie je úplne najľahšie ani úplne najlacnejšie. Určite nie. Takže Ježiško, keď bude zvažovať počítačové hry, tak odporúčam naozaj sa pozrieť po naozaj dobrom notebooku, pretože inak sa to nedá dobre vychutnať a takisto tie hry tiež niečo stoja, takže musia byť tie detičky veľmi dobré, aby niečo takéto dostali. Takže Ježiško určite bude vedieť potom dobre vybrať. Buď deti musia poslúchať, alebo potom sa stačí zapájať do nášho adventného kalendára, pretože pre počítačových maniakov a pre hráčov máme skvelý darček, hracú konzolu. O tom o chvíľu. Jasno.